Hlavnou myšlienkou projektu Love to Dance je ukázať spoločenské tance na vrcholovej úrovni v divadle. Spoločenské tance sú tak nádherné a keď ich tancujú dvaja profesionáli spolu, tak to je naozaj umelecký zážitok. Predstavenie je voľným pokračovaním projektu Just Dance Dobrý večer Broadway z roku 2012, ktorý mal u divákov obrovský úspech, ale tentokrát to bude posunuté na úplne iný level. Krásne tanečné mikropríbehy budú totiž prepojené hlavným príbehom herca, ktorý bude putovať v čase a v priestore a bude hľadať niečo, čo je v dnešnej dobe také vzácne. Lásku. V projekte bude účinkovať 20 špičkových profesionálnych tanečníkov zo Slovenska, Čiech a Francúzska a je naozaj úžasné sledovať ten kreatívny proces, ako oni sami o sebe vytvárajú príbeh svojimi telami. Mnohí tanečníci si týmto projektom plnia sen tancovať v divadle a ja som veľmi šťastná, že do toho dávajú srdce, že si to užívajú a že sú pripravení rozprúdiť slovenské a české publikum. Toto nie je muzikál, ale divadelno-tanečné predstavenie. Diváci budú môcť vidieť krásnych ľudí v nádherných kostýmoch tancovať na známe hudobné hity. Tanec sám o sebe je totiž úžasným prostriedkom na prerozprávanie príbehov. V kreatívnom tíme máme uznávaných odborníkov z divadelného a tanečného sveta a ja verím, že publikum ocení pôvodnú slovenskú tvorbu a že budú pyšní, že na Slovensku vznikol takýto krásny tanečný projekt. Všetci, ktorí sú zaangažovaní v tanečnom predstavení Love to Dance, to robia s láskou k tanečnému umeniu. Tešíme sa na vás v roku 2025. I love to dance!